aj pri výletoch na Pána Boha, to je dôležité. A ozaj tak sa utekajte aj pod ochranou Panny Márie, že by sa nikomu z vás nič nestalo, ale všetci ste pokriali aj na tele, aj na duši. Takže, aby to všetko vyšlo tak, ako má, tak k tomu vám delím teraz svoje požehnanie. A keďže ešte stále som novokňaz, tak vám dám novokňazské požehnanie. Roman. A Vlado, ty bol na koncu. To postupne. Na viacero, že? Alebo to môžeš skúsiť aj takto, na chodke. Ja te pomáham sánu lete. Hej, to je na tej tabeli. Sada mi to bude vedieť. Áno. Ich je tam všetko. Dobre, už je aj nastavené. Filip to šiel nastavovať. Ide mu pomôcť. Pozeraj sa! Najprv kolečko okolo bazéna. Nefunguje! To nemôže! Takže vy to už neviete. Práve naopak. A morálne sú naučené? Dávaj si pozor na to. Dievčenko! Žida nespí ťaháky. Správne. Dievčenko! Kto to nevie, tak si zoberte ťaháky. No, tak ideme do Ja to ľahké. No dobre, keď nám to neobsadí. Takže do jedálne ideme, dobre? Jaký pekný. Ty to prehral. Dobre, natočíme niečo. Do klobúky. No poďme. Jakú máš stratégiu? Dobrú. Ja by to navrhoval, aby ste ich Ale keď si to je hlavu. Ale vykrúťme mu hlavu! Čo môj? To máš odkal. Podpali to potom. Čo je to moje? Poďme. Tak dojde prvý. Ale viem, čo som to. Však ja mám tej Bluetooth. Alebo aj, ja mám čo také podobné. Hovorím, rozdielte to. Chvál! Ruky. Ja idem z boku. Aj, dobre, tak potom nechme ho nárazníkové. Lebo hen taký pohodobný súbor mám aj ja inak. Ja som myslel, že to máš ten môj. Ja síce rád Spojím si to ruky. Dobre, daj nohy dať, poďme. Poďme, veste. Čo je, poďme. Hlasovanie vlády! Zaručujú vládu! No čo je, poďme. Hej! No čo je? Nejde to? Až poď sa na ruku a čúvaj! Roberte! Pašte! Ale ne do gatí. Dobre, dáme tretie kolo.
Bacha, nezaslatujte ho. Čo? Čo? Čo ja viem, čo robá? Jej, ne... No. Že si chce ako? No však toto je film. To sa točí. To natáčaš? No. Môže kameru? No. Tam je oné rekce. Sa to nahráva. Ty chce to natáčať? Čo? To ide na každom? No, na koľko. Čo? No, dobre, a teraz... Ozaj, Andrej. Ešte niekto. To z detí nemá sladké, nemá sladké. A ja idem. Pierko. Ako má veľa. Dneska tam nestáče, že? Voda vie, ale Ja? Také bomby. To tam nie je, umieš tam ešte bomby. Aj. To si zapamätajte. Nervové poruchy pri rybách. Keď si dáte napríklad železo, by ste sa predávali železom, olovom, ortuďou alebo čokoľvek, tam sú svalové poruchy a väčšinou karcinogéne, mutagéne, teratogéne, ešte nejaké účinky. Aby ste vedeli, nejaká jeho končatina zostane proste imobilná. A dokonca stále sa vyrábajú také steroidy, aby sa nedali zistiť v krvi, pretože proste tam sa robia vždycky testy. A teraz to už robia tak strašne prešpekulované, že vám dajú do tela takú dávku, že vy podáte brutálny výkon bez toho, aby sa to našlo v krvi, že sa to dokáže tak úžasne rýchlo zabudovať. Tak preto sa musia vymýšľať stále nové testy, aby sa to mohlo stále viac preskúmavať. Ale uvedomte si, žiadny špičkový športovec. No, už filmujem, môžeš ísť. Ale ja som dočasný. Ja to zabijem. A toto budeš... Čo? Som kokrič. No, toto je akože nevadí. Ej, chod do toho už preč. Dva? Seba sa búcha, ja si ne. Tu nabije zem. 2, 1. 3. Koniec! No? Červený! 10 červený. Jo, zase máme body. On sa vyhral. Pozor! Teraz! Už je! Druhý, tretí! Ja neviem. Bieli vyhrali! To sa nedá. To sa nedá. To sa nedá. Dáme 5 a 5, kašleme na to. Dáme 5 a 5. Stop, je to ukončené, Ja stop. som hovoril, že to má byť 5 a 5. Dáme 10. Alebo 10, 10. 5. Po 5 bodov za každý súboj. Dobre. Dokopy budú mať 10. Dobre, 10. To nie je normálne. Hej, dali ste